Prelistujte si letné hity garážového vybavenia. Skvelým typom je Akupíla, stvorená pre stiesnené priestory pod kapotou aj na podvozku. Perfektná na rezanie plechov, plastových dielov aj dreva. Teraz len za 46 €. Ako novinku predstavujeme plastový regál Stakaro Solid so zosilnenou konštrukciou pre dlhú životnosť a nosnosťou až 185 kg. Získate ho teraz za 29 €. Ďalej tu máme štartovací zdroj GBX 45 pre 12V batérie so štartovacím výkonom 1250 A, ktorý si poradí so štartovaním motocykla, osobného auta aj nákladného vozidla. Za skvelú cenu 105 €. A na záver odsávač výfukových plynov Arka pre osobné vozidlá a dodávky. Vybavený odsávacím bubnom a pružinovým navíjaním. Teraz za 2200 €. To všetko a ešte oveľa viac nájdete na portáli lkq.sk.